zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Mladých ľudí zo 4Z som po roku videla prezentovať svoje projekty a ten progres, ktorý spravili v tom, ako dokážu autenticky, ale zároveň veľmi presvedčivo a odborne predať svoju myšlienku a aj tak náročnej porote, ako tam sedela, bol absolútne obrovský. Vidím, že za ten rok sa mimoriadne posunuli nielen v tom, že si vedeli zarámcovať, čo budú robiť, ale nejakým spôsobom sa im podarilo aj zvýšiť sebavedomie, cítiť sa komfortne sami so sebou. A keď sa tam niektoré z tých projektov postavili, tak som mala problém spomenúť si, ako vyzerali tie ich predošlé prezentácie, pretože ten posun, ktorý urobili v prezentačných zručnostiach, ale aj obsahový, bol absolútne neuveriteľný a teda verím, že celá tá ich cesta počas roka mala tým pádom obrovský zmysel. Tie vzdelávania, ktoré absolvovali so mnou, sa týkali toho, ako svoju fantastickú myšlienku, lebo všetky tie myšlienky boli od začiatku skvelé, ako ju odkomunikovať a tak, aby sa pre tú myšlienku nadchla konkrétna cieľová skupina. No a tá téma komunikácie, a nie len toho rozprávať, čo si myslím alebo čo chcem, ale povedať to spôsobom, ktorý chytí za srdce a presvedčí nejakú konkrétnu cieľovú skupinu, je mimoriadne dôležitá bez ohľadu na to, čo robíme. Či zakladáme neziskový projekt, alebo vedieme tým v biznise, čomukoľvek sa venujeme, rozprávame sa s partnerom alebo partnerkou o tom, aký gauč vybrať. Takzvané umenie presviečať, vedieť sa vyjadriť jasne a vedieť sa vyjadriť motivujúcim spôsobom je veľmi dôležitým základom pre úspech.